Prajem všetkým dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi poukázať na správu o súdržnosti Európskej únie, ktorou poukázali na neznižujúce sa regionálne rozdiely na Slovensku. Správe sa konštatovalo o tom, že naši ľudia necítia žiadny rozvoj, cítia zlyhanie štátu, netransparentnosť a korupcia stále vládnu. O tom rozpráva včerajšia správa súdržnosti Európskej únie. Poslanci e, nášho hnutia, obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, e, neustále, neustále, upozorňujú, neustále upozorňujeme na tento obrovský problém, obrovský problém chudobných regiónov na východe a juhu Slovenska, obrovský problém chudoby, ktorá tam vzrastá a v podstate e, práve neriešenie týchto problémov e, robí ľudí v týchto najmenej rozvinutých regiónoch sociálne prípady. E, áno, budeme stále na to poukazovať. Regionálne rozdiely napriek nejakým malo nesystémovým e, úlohám vlády stále vzrastajú, východ a juh výrazne zaostáva a hlavne, čo je najdôležitejšie, oni sa nám vyludňujú. Pýtala som sa minule pána ministra, či tými opatreniami, ktoré on navrhuje, chce naozaj vyľudniť celý tento kraj, východ a juh Slovenska. Na zvyšujúce sa regionálne rozdiely ho neupozorňujeme len my poslanci, pána ministra Richtera, na dlhodobú nezamestnanosť, ale už v roku 2012, už v roku 2012, keď nastúpil na rezort, tak ho sociológovia, ekonomovia a všetci odborníci upozornili, že tento problém bude. Tento problém jednoducho sa dal očakávať ale minister Richter nič nerobil a pritom mal najlepšiu pozíciu. Mohla sa nastaviť, mohol sa nastaviť úplne systém e, práve aby nám konečne regióny prestali chudobnieť, mohli nastaviť systém, pretože mohli rozprávať medzirezortne, mali jednofarebnú vládu, hovorili si, že sú sociálnou vládou a mali sa na to zamerať. Napríklad poviem fakt, v roku 2012, keď minister Richter a strana Smer vládla a minister Richter prevzal rezort, tak vtedy bolo evidovaných dlhodobo nezamestnaných, hovorím o dlhodobo nezamestnaných, na 12 mesiacov 190 tisíc ľudí. Čo sa stalo o rok? o 24 tisíc osôb pribudlo do tejto skupiny. To znamená, že, že vláda, sociálna vláda strany Smer, minister Richter absolútne neriešil problém nezamestnanosti na, v týchto regiónoch a neriešil vlastne týmto ani chudobu. Lebo keď sú ľudia nezamestnaní, keď nenachádzajú prácu, tak buď odchádzajú z regiónov, alebo nám chudobnejú a stávajú sa z nich sociálne prípady. Budeme stále na to poukazovať a stále sledovať e, vládu. Strana smer jednoducho zanedbala regióny a od teraz nevie, ako ďalej. Z akčných plánov sa naozaj ľudia nenajedia. Rezor práce síce teraz pripravil legislatívny návrh o sociálnych podnikoch a sociálnej ekonomike, ale stále je to iba krok A. Ministerstvo nehovorí, čo ďalej. Iba tento krok totiž ani nezamestnanosť, ani rozdiely regionov, ani chudobu regionov nevyrieši. Ja som svojho času povedala v televízii ministrovi, že je slepý. Ja som ho nechcela uraziť, ale obrazne som chcela vyjadriť, že strana smer a on sám nemá víziu, čo s chudobou v týchto regiónoch a čo s dlhodobou nezamestnanosťou. Lebo naozaj ten, kto chce nastaviť systém, musí mať víziu. Financí sa vynaklada často dostatok, ale keď neviete, čo chcete urobiť, tak je to bez výsledku. E, opakovanie, ako som povedala, budeme o tom hovoriť. Nejde iba o kritiku. Zahnutie obyčajných ľudí nezávislej osobnosti môžem povedať, že máme riešenia na to, aby tieto regióny stále nechudobneli, aby sme konečne zastavili, tak ako na to poukazuje práve aj správa, najnovšia správa stružnosti EÚ, aby, aby nám tieto regióny, aby sme zastavili chudobu a vyľudňovanie. E, máme viziu, sú založené na troch pilieroch, dostať pracovné miesta do týchto regiónov, dať ľuďom takú kvalifikáciu, aby si našli prácu a hlavne aj robiť ľuď, s ľuďmi, ktorí majú nízku kvalifikáciu alebo žiadnu kvalifikáciu. My e, máme odborné týmy, e, komunikujeme s odborníkmi a sme presvedčení, že jednou z možností riešenia práve nezamestnanosti, ktorá je e, najviac teda dôležitá na odstranenie chudoby, je zavedenie tzv. inkluzívneho trhu, ktorý poskytuje základné pravidlá na zapojenie týchto nezamestnaných do práce a určuje, a to je ten rozdiel oproti sociálnym podnikom, určuje povinnosť verejným inštitúciám vytvárať zákazky na tieto práce. Samozrejme hovoríme, ale to už bude kolega hovoriť, aj o daňových úľavách. Samozrejme, že je potreba dobudovať cesty, ale aj ako e, pracovala som v sociálnej e, oblasti, viem, že je to aj o prevencii, je to aj o terenej Práci. jednoducho nastaviť systém. To mohol urobiť Smer za tie 4 roky veľmi, veľmi ľahko, keď nemusel rokovať s koaličnými partnermi. Opatrenia treba príjmať systémovo a naozaj my vieme, že ako tieto veci riešiť a budeme to robiť, keď sa dostaneme do vlády a budeme tento systém riešiť, budeme tento problém riešiť systémovo. Nech sa páči, ešte dám slovo kolegovi. Ďakujem veľmi pekne. Krajine sa darí, keď uh, sa rozvíja rovnomerne. Vidíme, že na Slovensku je toto veľký problém. Potvrdzuje to aj teraz správa o súdržnosti Európskej únie, ktorá práve, ako kolegyňa Verešova povedala, poukazuje na to, že naše regionálne rozdiely sa neznižujú. A dokonca správa z apríla roku 2017, ktorá bola prerokovaná na vláde, hovoria, že za posledných 20 rokov nielenže sa neznižili, ale sa ešte zvýšili a prehlbili. Toto považujeme za uh, veľké zlyhanie predchádzajúcich vlád a uh, Regionálne rozdiely a vôbec rovnomerné budovanie krajiny, budovanie Slovenska je pre nás veľkou prioritou. Preto tomu venujeme aj celú jednu kapitolu v našom programe. A ja by som chcel poukázať na to, že dostávame konkrétne podnety. Máme poslancov, ktorí pochádzajú z regionov, ktorí pochádzajú aj z regionu východu a veľmi dobre tieto podmienky poznajú. Sami cestujeme, navštivujeme týchto ľudí a dostávame podnety. A musíme si povedať pár dôležitých faktov. Prvý dôležitý fakt je, že títo ľudia naozaj žijú buď z minimálnych miest, alebo z akýchkoľvek takých by som povedal podpor, ale je to takmer je to nedôstojný život, ktorý tam oni musia žiť. Práve preto sa stáva, že práve z tejto časti Slovenska odchádzajú mladí do zahraničia, aby mohli zarobiť a poslať rodičom peniaze. Preto ženy musia opúšťať svoje rodiny a pracovať v Rakúsku a starať sa o dôchodcov, aby zarobili peniaze, ale sú odlúčené od svojich rodín. Toto sú všetko následky zanedbanej práce vlád, predchádzajúcich vlád pri riešení regionálnych rozdielov. My sa na toto už ďalej nevieme pozerať a preto tomu venujeme aj takú silnú pozornosť. A myslíme si, že ďalší, ďalší fenomén, ktorý sa tu na Slovensku deje, vďaka tomu, že Slovensko je v konjunktúre, vďaka tomu, že prišli investori na Slovensko, ale prišli prevažne na západné Slovensko, vďaka tomu, že nie je stále dobudovaná infraštruktúra na Slovensku, vďaka tomu sa deje jeden zvláštny fenomén, že nezamestnanosť na východnom Slovensku je stále vysoká. A toto spôsobuje, že zamestnávateľia nie sú tlačení do toho, aby zvyšovali im mzdy. Preto využívajú toto percentno nezamestnanosti, vysoké percentno nezamestnanosti na to, aby platili podstatne nižšie mzdy a títo ľudia sú žiaľ zajacami. A momentálne im vláda ponúka riešenie tzv. balíčkov mobility. Lenže táto balíčky mobility nevyriešia problémy v daných regiónoch. Vyriešia problémy ľudí tak, že sa presťahujú, ale musia opustiť ľudí, ktorí sa už odťahovať buď nedokážu, alebo nechcú, pretože tam majú silné korene. Toto nie je odpoveď pre Slovensko. My vidíme odpoveď v niečom úplne inom. My vidíme odpoveď v tom, že potrebujeme vrátiť život do týchto regiónov. A toto je úplne kľúčové. Preto si myslíme, že musíme v prvom rade zastaviť zneužívanie percenta nezamestnanosti na v menej rozvinutých častiach Slovenska. To môžeme urobiť iba tak, že prinesieme a vytvoríme alebo rozvinieme konkurenčné prostredie. To znamená, že musíme po pomôcť ľuďom, ktorí tam sú a ktorí sa chcú živiť, aby mohli sami podnikať. Dnes je tam málo podnikateľov a tí ťažia z toho, že ich je málo. A ako som povedal, že z toho, že je tam vysoká nezamestnosť a môžu tých ľudí na jednej strane zamestnávať za nízke peniaze, na druhej strane tam chýba aj kúpna sila. Čiže my vidíme tú odpoveď v tom, že prinesieme týmto ľuďom nástroje na to, aby sami mohli začať podnikať. Vidíme odpoveď práve v rodinných farmách pretože toto práve na uh, juhovýchode Slovenska sú ľudia, ktorí uh, tomuto remeslu veľmi dobre rozumejú. Vidíme spôsob, ako im zjednodušiť začať podnikať, začať živnostiť, uh, stať sa živnostníkom. A to tak, že jeden dokument, jedna platba, a celý rok sa nemusia o nič starať. Žiadna byrokracia, pretože dnes mnohí ľudia by aj chceli začať podnikať. Sú mladí ľudia, ktorí si našporili v zahraničí peniaze a chceli by sa vrátiť do týchto regionov, ale boja sa toho, že jednak o tieto úspory môžu prísť, pretože to daňové prostredie je tu naozaj nevýhodne nastavené voči malým a stredným podnikateľom. Mnohokrát si by si museli na to zobrať úvery a podobne a boja sa, že keď tieto úvery nebudú schopní splácať, lebo tam nebude dostatočná kúpna sila, môžu prísť aj o strechu nad hlavou. Toto všetko sú uh, fakty, ktoré musíme zobrať do, do úvahy a my ich zohľadňujeme práve v našich riešeniach a preto chceme aj uh, neustále meniace sa daňové zákony, ktoré uh, z, majú dopad práve na malých živnostníkov a nestihajú ich sledovať. Tak sa ľudia boja ísť podnikať, lebo sa boja, čo všetko by ich mohlo postretnúť, čo by mohli nesplniť a aké pokuty by mohli uh, na nich uh, padnúť. Preto si myslíme, že práve to riešenie zjednodušenia malého podnikania je odpovedou pre týchto ľudí, aby mali garantované bezpečné prostredie na rozbehnutia svojej práce, aby sa mohli sami o seba starať a živiť. A zároveň vidíme, že na Slovensku musí fungovať aj princíp solidarity. My musíme naozaj zohľadniť to, že ten silný kapitál, ktorý je na západe Slovenska, musí byť investovaný späť do krásnych kútov Slovenska, ktoré práve na východe Slovenska sú. A preto vidíme veľkú odpoveď v podpore cestovného ruchu, v podpore podnikania v oblasti cestovného ruchu, na to, aby slovenské investície mohli prísť na Slovensko. Pretože ak my, ak sa nám podarí rozvinúť cestovný ruch, ak sa nám podarí podpora, alebo respektíve, že Slováci začnú podnikať, a naši Slováci sú šikovní, dokázali to vo svete a dokazujú to pravidelne vo svete, že vedia, keď majú príležitosť a zdravé prostredie, vedia dobre pracovať, vedia sa uživiť a vedia dávať prácu aj druhým ľuďom. A toto chceme presadiť práve v týchto zanedbaných regiónoch, alebo menej rozvinutých, ale povedzme si na rovinu, sú zanedbané predchádzajúcimi vládami. A toto sú opatrenia, v ktorých my vidíme odpoveď a nie odpoveď, ako prináša vláda smeru v podobe sociálnych balíčkov, alebo teda naša koalícia v podobe nejakých sociálnych balíčkov pre ľudí, keďže z nich robili sociálne prípady. Taktiež vidíme riešenie v tom pripraviť a vytvoriť pre to, aby mohli naštartovať, čiže nielen opatrenia z hľadiska daňových e, úprav ale, a, a byrokratických, ale aj infraštruktúry. Toto jednak infraštruktúra pre malé stredné podnikanie, ale zároveň infraštruktúra cestná a, a vlaková. Myslíme si, že títo ľudia naozaj je nevyhnutné, aby mali kvalitné cesty tam, kde sa dá, aby mali diálnice, tam, kde sa dá, aby mali rýchlostné cesty, kde je to potrebné a všade inde kvalitné cesty prvej triedy. Aby títo ľudia mohli uh, proste podnikať a pohybovať sa po kvalitných cestách, pretože je hambou, že ešte stále sa, stále sa to nestalo. Toto je teda naša odpoveď uh, na situáciu, ktorú tu máme, na situáciu, ktorá je zlá, a nemôžeme tolerovať to, že sa tu budú len na papieroch vytvárať koncepcie a implementácie sa ľudia proste nedočkajú a sa to len odsúva, odsúva, odsúva. Preto na to poukazujeme a preto nám táto oblasť veľmi silno na tejto oblasti záleží. Ďakujeme.